súčasných jazdách neuveriteľný výsledok do týchto chvíľ. Ako druhý sa bude radiť Karol Šedivý mladší a vyberie si pozíciu po Martinovej ľavej ruke. V prvom rade budeme mať len trojicu jazdcov. To znamená, že Stanley Koritár sa bude musieť radiť úplne vpravo. Extra nabitá finálová jazda. Prvá rada, Karol Šedivý, Martin Veroni, Stanley Koritár. Máme tam niekoľkonásobných výkazov ku Žarnovici. Máme teda juniora Karola Šedivého a prekvapenie, ale veľmi milé prekvapenie Maťa Veroniho. Druhá rada, Jožko Makovič. Vedľa Jozefa sa postavil so svojou Alfou Matej Largan a úplne vpravo na tej druhej štartovej čiare bude Peťo Baniar. Minimálne štvorica jazdcov z týchto, ktorí sú tamto môžu vyhrať. Ale prvne sa startujeme, chceme vás počuť teraz všetkých naraz, obe tribuny, všetky tribuny. Zle pripravení na 6 veľmi zložitý určite na teda hlavové krk. Rovna to bude na stejného, ktorý sa dá skúšať Jožko Makovič. Najlepších pilotov. To bol fantastický zážitok. Ďakujeme!